Nová zvučka, nové štúdio, ale staré dobré futbalové témy. Vítajte pri sledovaní nášho podcastu dnes s Braňom. Ahoj Marek. Víkend priniesol veľa zaujímavých tém, veľa zaujímavých zápasov. V pozore bolo San Siro a nielen San Siro, ale celé Milano. Celá Lombardia, celé Severné Taliansko, v podstate celý Apeninský polostrov. No tričko máš perfektné, Dal som musím, ta, si. musím ťa pochváliť. <laughs> Dal som si v zmysle teda toho včerajšieho zápasu, ďakujem. Áno, tak bolo to Milánske derby a my sme samozrejme boli všetci veľmi zvedaví, čo spraví ten už prezradený odchod Milana Škriniara z Interu do parískeho Saint-Germain. Čo spraví pred tým derby, či bude Milán vôbec hrať a tak ďalej a tak ďalej. Tuto tému sme rozoberali minulý týždeň, niekoľko scenárov sme načrtli. Áno, áno. Nakoniec sa naplnil ten scenár, že teda, čo už bolo známe pred zápasom, že teda prišiel o kapitánsku pásku, čo sme sa asi zhodli všetci tu vtedy, že o tú pásku asi príde, ale ty si tvrdila, mal si pravdu, klobúk dole, že teda určite bude Milan hrať, pretože proste Inter ho jednoducho v tejto fáze sezóny v tých prioritách, o ktoré bojuje, potrebuje a to sa aj potvrdilo. Čiže Milan hral, opäť hral výborne a opäť pomohol k tomu, že obrana Neracuri neinkasovala. Inter zvýťazil v derby 1-0, čo je cenené možno ešte viac ako akékoľvek iné víťazstvo. No a na druhej strane sa absolútne prehlbila kríza obhajcu troféje. AC je naozaj na dne v podstate. Takže Vyzerá to tak, že Milan bude hrávať bez pásky, ale zase na druhej strane možno povedať, páska pomohla očividne Lautarovi Martinezovi, ktorý myslím, že ju mal druhý alebo tretí raz na rukáve a za každým skoroval, keď ju mal. Čiže potom trápení na svetovom šampionáte v Interi mu to začína zase sypať a to bude veľmi dôležité v tom boji o tie najvyššie priečky v talianskej lige. Zaujímavé bolo sledovať ten prenos, lebo veľmi často si kamera vyberala na striedačku Škriniara s Martinezom a vždy, keď mal Martinez šancu, alebo keď dal aj ten gól, tak hneď prestrich na Milana a tam bolo cítiť a vidieť takú úprimnú Milanovú radosť, že prežíval to s tým svojim argentínskym spoluhráčom, fandil mu samozrejme, fandí celému, celému Interu a určite aj Milan bol možno taký pred tým zápasom plný očakávanie ako ho príjmu fanúšikovia. Vieme, že počas týždňa sa udialo stretnutie Milana s tým ultras jadrom fanúšikov, kde si údajne vysvetlili všetky veci a kde viac menej podporili Milana čo je na mieste, pretože Milan od roku 2017 v týme Neradzuri odvedol fantastickú prácu, napomohol zisku dôležitých výťastiev. Skude to vyhralo Milano od Morinových čias v roku 2010 prvýkrát, to znamená, to sú všetko úspechy, ktoré sa počítajú a najmä aj včera to niekoľkokrát odznelo, či už v priamom prenose, alebo som čítal pozápasové reporty. Milan je jednoducho typom hráča, ktorý sa vloží do toho zápasu a ide ako motorová myš 9. 50 minút, prípadne nadstavený čas, nevynechá jeden súboj, aj preto možno dostal červenú kartu v zápase z Empoli. M -m -m, bola to nešťastná červená karta, treba povedať, ale bolo vidno, že ten Milan jednoducho neustúpi za žiadnych okolností. No, na mieste útočníka tak žiadny útočník sa podľa mňa neteší na zápas, kedy ide hrať proti Milanovi Škriniarovi. Tie súboje musia bolieť, je to v podstate naozaj istým spôsobom nástupca Martina Škrtela, v tejto slovenskej stoperskej škole, lebo naozaj tie súboje bolia, ten Milan nevypustí nič, či už vo vzduchu, či na zemi, čiže naozaj je to ťažké. A asi bolo pre Milana samotného dôležité to stretnutie s tým ultrafans, ktoré si spomínal, pretože asi by sa mu ťažko išlo do zápasu s tým, že by vedel, že ho tam čakajú nejaké vulgárne hanebné pokryky, prípadne nejaké transparenty, ktoré by ho znevažovali. Takýmto spôsobom, keď si vyčistili stôl a naozaj, že sa postavili za tí ultrafans, tak až do toho zápasu sa mu určite išlo s oveľa čistejšou hlavou a sa mu hralo oveľa lepšie, čo sa nakoniec na aj potvrdilo. Druhý milanský tím AC, tak tí, sa trápia neskutočným spôsobom na nový rok 7 zápasov. Výhra zo Salernitánov, ďalších 5 zápasov, prehra, je tam nejaká remíza, ale... Už po minulom kole bol Stefano Pioli, tréner na koberčeku uvedenia. To bola prehra z, a No so, zo, peč... zo ďakujem veľmi pekne Zosasa s dostali 5 Bola to hanebná prehra a skutočne ako tréner Pioli sa vyjadril a bolo to aj zverejnené publikované, že obhajoval vlastne svoju pozíciu, ale nevyhováral sa, on jednoducho vyjadril roztrpčenie nad tým, že nerozumie tej situácii. Mužstvo, ktoré budoval, mužstvo, ktoré mu vštepil nejaký herný štýl a zrazu tam nič nefunguje. Futbal a hovorí futbal. A ešte Zlomilo sa to na druhú stranu a je prekvapujúce naozaj, že majster uradujúci sa zabára do toho bahna tej krízy čoraz hĺbšie a hĺbšie, lebo už to je naozaj to je strašne veľa zápasov a na to, že boli zvyknutí vyhrávať. A oni vlastne, ja si pamätám, že oni sa vlastne byli, Inter bol obhajca v tej sezóne predtým a byli sa o ten titul, no a nedostal ten Inter ani šancu od toho AC, lebo to AC vyhralo 1-0, hádam, z desiatich zápasov posledných aj 7 krát. A že ten gól dalo 79., 86., ale dalo ho. A teraz sa to asi všetko točilo úplne na druhú stranu, no a naozaj no, sú v podstate otlkacím panákom v sérii, a čo je úplne nemysliteľné, dá ja sa povedať. Veľmi negatívne na už to údajne pôsobí Pedro Leao, najväčšia hviezda ešte pred niekoľkými týždňami, transparenti a fanúšikovia v jeho dresoch, ktorého veľa do doslova, ale v posledných zápasoch to nie je ten futbalista, na ktorého boli na San zvyknutý. zvyknutí. Včera nenastúpil v základnej zostave, hovorí sa o tom, že oňho majú záujem Manchester City alebo Real Madrid a zrejme je to typ futbalistu, ktorému to napršalo do nosa a nedokáže sa odovzdať pre tým tak, ako to dokáže v konkurenčnom milánskom klube Milan práve, Škriniar. No áno, to sú zase už aj iné naturely, iné Európan, Juhoameričan, áno a tak ďalej a tak ďalej. Ale nás môže tešiť, nás, nás AC Milano až tak trápiť nemusí. Nás teší to, že Milan Škriniar bude pravdepodobne za Inter hrávať, čo je pre našu reprezentáciu, ktorej je kapitán, tiež veľmi dôležité. No a samozrejme výborná vec je pre nás aj to, že stále Neapol, v ktorom je ústrednou postavou stanovná lobotka, šliape ako hodinky a zdá sa, že nemieni dať tým prenasledovateľom, ktorí si síce už dosť za ním zaostávajú, ale nemieni im dať ani nádej na to, že by sa ten náskok nejako zmenšil, alebo to ich manko zmenšilo na, na Partenope a že by teda ešte zdramatizovali boj o titul, pretože ten Neapol šliape, ide, teraz vyhral 3-0 a naozaj je úžasné sledovať tie kľúčové postavy toho týmu. Včera opäť 8 dva góly. Prvý spôsobom, že naozaj ukázal tú svoju fyzickú silu, keď vyhral hlavičkový súboj, dokonca cez brankára, rádal gól. A mne sa strašne páčilo, keď urobili chybu, ich super. A Kvaradskelia vlastne tú loptu získal. Mohol zakončovať aj sám, mohol. Ale bolo perfektné, ako ju položil na tácni pred Osimena, ktorý pečatil, dal gól. Potom tá ich závna radosť za celého toho týmu. Čiže Momentálne je asi Neapol absolútnym opakom toho, čo sa deje v Milánskom AC. Speciálne nemala nárok, prehrala 0-3, ten tretí gól dal Kvaracké Liad, však osvečená dvojka by som povedal. A pre Slováka je ale veľmi sympatický pohľad na tabulku série A. Prvý Neapol s 13-bodovým náskokom pred Interom Miláno, čiže máme tie železka v ohni by som povedal. No a Neapol to, že vyhral 3-0, ako keby sa začal vracať do tej jesenej formy, kde rozdával tie góly ako na bežiacom páse. Pretrápil sa Neapol tesnými víťazstvami. Ale, ale, po... vyhráva. ale okrem, vyhráva. Okrem, zápasu s Interom stále vyhráva. Čiže to je absolútne dôležité pre nich. A tak to je. No Specia už hrala aj bez Kivijora, ktorý samozrejme polia, ktorý pôsobil u nás pod Rezovoj a Žiline, to sme sa bavili, odišiel do Arzanalu. No a David Strlec, ktorý išiel na hostovanie do série B, do tretieho tímu série B, do Reginy, nastúpil, nastúpil na ihrisku Palerma, dokonca dlho svietilo jeho meno ako strelca gólu, hneď pri premiére dal gól, ktorý ale potom, ja som z tých záberov, ktoré som mal možnosť sledovať, nepostrehol, ako to tam bolo úplne, lebo naozaj vyzeralo to, že dal gól ten David, nakoniec teda dali to ako vlastný gól, ale pre Davida je samozrejme veľmi dobré, že sa že nastúpil a že hneď bol v situácii, ktorá by bez neho Neznik, nebol by ten gol, keby tam do toho súboja nešiel. Čiže dúfam, že v tej režine pod Pipom Inzagim, ktorý si ho vybral, vybral si ho doslova do mužstva, že bude hrávať a že pomôže tej režine k postupu do série A a potom sa uvidí, čo bude v lete. Pracovať pod bývalým špičkovým útočníkom, to musí byť pre takéhoto hráča obrovský impuls, inšpirácia a verme teda, že talianská legenda odovzdá niečo zo svojich skúseností aj Davidovi. Presne tak, no hovorím, sme to vraveli už, Marec, štart kvalifikácie Eurá, blesková kvalifikácia nadúpaná množstvom zápasov, vlastne trvajúca necelý kalendárny rok. <kým> Budeme potrebovať každého dobrého hráča, útočníka obzvlášť v našej reprezentácii. Vrátim sa ešte jednou myšlienkou k Interu Miláno. Uh, Viackrát sme tu hovorili o tom, a je to v podstate téma, ktorá rezonuje celou Európou, že Inter urobil radikálnu chybu tým, že dovolil vôbec, aby Škriňar odišiel zadarmo, že vôbec uh, ten klub dopustil takúto situáciu. Nie je to vôbec prvýkrát, čo sa toto podarilo v vo úvodzovkách Interu. V Lani takto odišiel Alexis Sanchez do Olympiku Marseille, no a Inter nedokázal speňažiť ani takých hráčov, hoci už starších, ale nezískal za nich ani cent, ako sú Arturo Vidal, Andrea, Andrea Ranuki a Kajsedo, Perišič alebo Eriksen. Čiže nemám pocit, že by tam po tejto stránke to bolo... No, to vedenie to... asi je v tomto smere s chabem tieto schopnosti predať a zachovať sa nejako dobre, aby to bolo dobré pre hráča aj pre kluby, asi chabé, lebo možno ten samotný Milan čakal, možno nechcel odísť, možno čakal, že prídu za ním, ale už pred rokom a povedia, počúvaj, Milan, si naša opora a ponúkame ti zlepšené podmienky, takéto, takéto, takéto a možno povedal, áno, super, ďakujem, beriem, sme spolu ďalej. Potom to preváhali no a potom začala taká tieňohra nejaká, raz sa vyjadril klub, klub, potom niečo išlo zo strany hráča a tak ďalej. Až to teda dospelo do fázy, keď ešte vlastne minulý týždeň, takto pred týždňom, keď sa končil prestupový termín v útorok o polnoci, ešte mohli zachrániť aspoň pár miliónov, 15-20, ale ani teda to sa nestalo a nakoniec... Pár? No, na tejto úrovni Jasné, samozrejme, no pri pre bežného smrteľníka je to obrovská astronomická suma, ale pri týchto, ktoré sa bavíme o týchto sumách, tak je to mohli zachrániť ešte aspoň čosi. Pri hráčovi rangu Milana Škríniera je to skutočne pár drobných. Ako to, presne, na tom sa zhodneme. Presne. A potom, keď si zoberieš, že v ten istý deň sa dozvieš informáciu, za koľ, aký, aký kávu urobila Benfica Lisabon, za akým ziskom, tak ti ostáva rozum stať, že tí, tí funkcionári Interu museli pozerať ako vyvalené myši, keď zbadali, že ako sa to dá. Enzo Fernández prišiel do Benfiky v lete 2022 z River Plate a prišiel tam za cca 9 miliónov eur. Odohral pár zápasov v Lisabone. Stal sa majstrom sveta. Získal honor najlepšieho mladého hráča na šampionáte. Jeho, strela, jeho cena vystrelila hore. No a za 21, 121 miliónov sa presunul do Chelsea. No si zober, že oni za necelého pol roka zarobili cez 110 miliónov eur na ňom. Za necelého pol roka cez 110 miliónov eur. A Inter Milano pustí Milana za zadarmo. Sme sa presunuli do Anglicka, teda Chelsea je pre mňa tiež fenomén v istom smere. Chelsea už v lete investovala zhruba 330 miliónov eur do posíl, to isté sa a to stalo. To sú ešte zime. väčší korenie ako interno. A teraz sa pozrieš na tabulku. A keď sa pozrieš na tabulku a vidíš, že Liverpool je len tesne za Chelsea, to je v poriadku. Ale nie, keď Chelsea je 9. a Liverpool 10. A jedni sa trápia viac ako druhý. No áno, ale tášek to si mi spomínal, že keď si to počítal dokopy, že to je cez pol miliardy eur už zaposili. Chelsea. Cez, no? Chelsea cez pol miliardy eur zaposili a proste žiadny efekt. Žiadny efekt. No a to, čo sa deje s Liverpoolom, tak to ani nekomentujem radšej, lebo to nechápem tiež. čítal som zaujímavý článok, že tam je problém údajne v realizačnom týme, odchádzajú kluboví analytici, odišiel šéf zdravotného týmu, to sú veci, ktoré klub nevie ovplyvniť. Jednoducho tam je asi na vyššom poschodí nejaký problém, pretože to, čo fungovalo, zrazu nefunguje. Ak ti vypadne z toho súkolia nejaká súčiastka a keď ti odíde špičkový analytik a nie jeden, odíde ti šéf zdravotného týmu, na ktorého si sa tí roky spoliehal, tak niečo nie je v poriadku. No určite tam niečo nie je v poriadku a Liverpool to sú naozaj mátočné výkony, dá sa povedať a po tých teraz niekoľkých sezónach hojnosti tí fanúšikovia musia byť úplne na, prášky z toho, lebo teraz ten zápas s tými vlkmi, tak to bolo teda, to, bolo, bola hrôza. S Brentfordom, s Brightonom a teraz s Wolverhamptonom z posledných štyroch zápasoch v troch prípadoch dostali trojku a teda z Chelsea uplichtili 0-0, ale to sme fakt neboli zvyknutí a desiatý Liverpool. Rozpráva sa aj o tom, že či už nedozrel klopov čas. Tak je to 7 rokov. Je to dosť. a, a či sa kruh neuzavrie, pretože on keď začínal v Mainci, tak ho nahradil Tuchel. A teraz Tuchel je voľný uvidíme, ale aj na úplnom čele Premier League sa diali veci, pretože ten futbal je krásny naozaj v tom, že príklad, tí na čele bok po boku vyhrávajú, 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 teraz sa konečne konkurenti, alebo teda najväčší konkurent Manchester City dočkal prehry Arsenalu, konečne, ktorý, ktorý dokonca prehral na motajúceho a zachraňujúceho sa Everton, ktorý tým máš ale rád samozrejme, takže teraz neviem, že, <sík> či sa to tešlo, lebo aj Arsenal si teda vyzdvihoval, že ako dobre hrajú, ale práve Everton im urobil škrce z rozpočet nečakanie, ktorý je 3. alebo 4. od konca v Premier League. No Arsenal prehral a čakalo sa, že Manchester City síce v ťažšom zápase oveľa s Tottenhamom zakontruje, získa 3 body a približí sa na 2 body kanonierom z Londýna. Čože sa nestalo? Harry Kane to zobral do svojich rúk, nielenže urobil rekord, ale získal aj 3 body pre Tottenham a samozrejme rozdiel medzi Arsenalom a Manchesterom City ostal stále 5, 5 Presne tak. Takže k môjmu Evertonu asi toľko, že je v tabulke 18. pre mňa to bol fakt špec špecifický zápas, ale na adresu Evertonu treba povedať jednu vec. Je to klub, ktorý je medzi anglickou elitou najdlhšie spomedzi medzi všetkých klubov. To nemyslím Premier League, ale najvyššiu divíziu. Žiadny klub nehral viac sezón ako práve Everton. Oni to nejak vedia, oni sa vždy nejakým zázračným spôsobom dokážu zachrániť a verím, že práve výhra nad Arsenalom ich naštartuje aj v tejto sezóne k záchrane, zatiaľ sú stále pod tou čiarou. Hej. veľmi špecifický zápas to bol určite aj pre Mikaela Artetu, ktorý veľmi podstatnú časť svojej kariéry strávil práve v Gudisnovom parku a potom samozrejme, keď sa presunul do Arsenalu, tak išiel najlepšie, povedzme si. A po zápase znova tie kamery si ho tak vyberali, taký ten zasnený pohľad na starodávne tribúny, to je veľmi starý štadión. A ťažko povedať, čo sa, mu, čo sa mu honilo v hlave, ale možno práve už bol nafokusovaný na ten zápas Manchesteru City a na ten Tottenham. Tottenham bez kontého, lebo ten po operácii nemohol kaučovať, zvolil fantastickú taktiku. Oni vygumovali opäť Holanda. No to je, to je prvý bod, keď chceš uspieť s Manchesterom City to je asi prvý bod, aby si ho odstavil. Ale povedzme si ďalšiu vec. Manchester City v posledných sezónach nebol tímom, ktorý by hral na tú typickú deviatku. Naposledy Aguero, keď tam hrával, oni hrávali iný štýl. A teraz sú, teraz sú nútení hrať na toho Holanda, lebo jednoducho musia. Ale ono to funguje, lebo to je tak špičkový hráč, že jednoducho toho nevyužiť by bol hriech. A on keď tú šancu dostane, alebo tú loptu dostane, vie presne, čo s ňou treba urobiť. Ale systém ešte toho Manchesteru City nie je taký stopercentný, ako býval po tie uh, minulé sezóny. Takto by som to možno zhodnotil, alebo takto som to videl ja ten zápas. Uh, ja som kritizoval niekoľkokrát Sona, že nie je to ten uh, Son, ktorý to býval v minulých sezónach. Uh, včerajší zápas, fantázia. A nielen on. Tam boli špičkové uh, výkony. Hojberg hral svetová trieda včera. bolo radosť pozerať na ten Tottenham a som veľmi rád a úprimne rád, že sa na rozdiel treba od talianskej ligy, že v tom Anglicku bude ešte, ešte veselo. To tam bude veselo ale keď teda trošku odbočím, lebo som si pozeral teraz tie tabulky tých špičkových európskych lík, ako sme sa bavili, tak napríklad Barcelona získala už pred Realom tým, že Real zakopol, šetril nejaké opory, Ancelotti pred tými majstrovstvami sveta klubov a Real prehral na Majorke, kde nehral ani Valient, lebo bol zranený a Greif nie je jednotkou v lige. No ale vlastným golom tam Real prehral, keďže Barcelona včera zdolala FC Sevilla, tak má 8 bodový náskok, že tam sa to už začína trošku kryštalizovať, ale teraz pozeral som si tabulku Bundesligy kde Bayern konečne v Bundeslige vyhral 4-2, no ale myslím, že Union Berlin štvrtýkrát po sebe zvýťazil, stráca iba bod na Bayern a prvých 6 tímov v Bundeslige, rozdiel medzi prvým a šiestým je 6 bodov, čiže prvých 6 je v ste bodov nadsvakaných v nemeckej Bundeslige. No to som strašne zvedavý, či ten Bayern urobí znovu to, že O mesiac sa budeme baviť, že ahojte, papá, zase som vám ušiel a už sa tam byte o tie ďalšie priečky. Alebo či to bude zamotané naozaj až do konca, alebo zatiaľ tu najväčšiu zápletku Týmto pádom slubuje tá Bundesliga v podstate. No. Ja budem verný svojmu tričku a vrátim sa ešte raz k Milanovi Škrinjárovi a teda k, jemu, k jeho budúcemu pôsobisku Paris Saint-Germain. Tam sa tiež dejú veci, pretože s trénerom Galtierom teda spokojnosť nevládne absolútne. Hovorí sa už o tom, že nastavený a nachystaný je Zinedin Zidane, ktorý by mohol od leta prebrať mužstvo. Jednou z jeho úloh by malo byť zbaviť sa Neymara a dotiahnuť Dembeleho ale hovorí sa aj o budúcnosti Messiho. Messi mu vyprší v lete kontrakt, rovnako ako Milanovi Škriniarovi. A hoci tam má v zmluve klauzulu, respektíve opciu, ale tá opcia musí byť akceptovaná z oboch strán. To znamená, pokiaľ sa Messi rozhodne, že prestúpi niekde ďalej a hovorí sa teda o arabskom svete, tak Paris Saint-Germain síce klauzulu má, ale si ju môže stršiť tak akurát za klobúk. No teraz dal zase gol Messi, Milo Kolo 9, teraz svoj 10, tento bol výťazný. Takže Paris Saint-Germain vyhral a stále sa drží teda na čele. Naozaj som zvedavý, že s kým sa tam napokon ten Milan Schiriniar v lete stretne. Že či, ako sme sa bavili, že Mbappé, Neymar, Messi, či sa tam, z koľkých z tohto tria sa tam stretne? Dohodobo deklaruje Real Madrid záujem práve o Mbappého. To znamená, že ja budem veľmi zvedavý na to prestupové okno. Je jasné, že Parížania majú toľko finančných zdrojov, čo sa iným klubom ani nesníva. A určite tam dotiahnu nejaké megahviezdy. Ale bude to zaujímavé sledovať v každom prípade. Paríž tú ligu vyhrať, to, to sa dohodnime, že asi áno. Aj keď teda podávajú veľmi nepresvedčivé výkony. Ale ja nevidím reálnu konkurenciu, kto by ich mohol ponáhaňať. Marsej ambiciozný tým včera Olympik prehral. To znamená, že asi, asi tam nie tam je. Naozaj, tam naozaj nie to je. pravda. Ale zaujímavé to bude aj u nás doma <laughs> sa, mal sa hrať pohár už teraz, akože Kalamita znemožnila pohárový zápas medzi Banskou Bystricou a Slovanom. Má byť zajtra. Má Inak. byť zajtra, veľmi zvedavý, teda ako to dopadne, lebo... No to bude asi v ťažkých podmienkach, predpokladám. Oni ten... Lebo píšu, že na štiavničkách stále, tak som zvedavý, ako to tam bude, lebo ten, tie boli zavalené snehom. No Slovan teda hovorí, odštartuje jar, v odzovkách jar, už zajtra, no ale Liga nám štartuje počas víkendu, a hneď odštartuje zápasom, ktorý môže veľmi veľa povedať do boja o titul, pretože ten náskok Slovana nie je taký, na aký bolo Slovensko zvyknuté v ligovi. Momentálne je trojbodový pre Dunajskou stredou, no a Bela si zavítajú v nedelu práve na štadión DAC, ktorý som presvedčený o tom, vzhľadom na to, že ich fanúšikovia naozaj sú veľmi verní, takže jedno, či bude minus 5 alebo plus 2 vonku, ten štadión bude určite plný a som naozaj veľmi zvedavý ako Slovan, pomenený Slovan, spomenený Slovan, aj keď samozrejme tie úplne tie najväčšie opory, teda výmuc Abenu, lebo ten medzi patril, tam zostali, tak som zvedavý, ako tento vynovený Slovan zahrá v Dunajskej strede. No a pokiaľ by Dunajská streda vyhrala, tak budú bok po boku, myslím, 41 bodov budú mať obidva ja a bude zaujímavé sledovať tu jar. Ešte tam potom samozrejme spoza bučka môže vychúkať Spartak Trnava z tretieho miesta, ktorý tiež pokiaľ by vyhrával, tak sa môže zamontovať do tohto celého. Čiže bolo by naozaj ideálne sledovať taký boj o titul, že Slovan, Dunajská, Trnava na diálku a tí ich vzájomné súboje a tá liga by dostala naozaj veľký náboj. Prvý vzájomný zápas v Bratislave medzi Slovanom a DAC sa skončil remizov 1-1. Aktuálny rozdiel v góloch medzi oboma týmami je trojgólový. To znamená, že ak by Dunajská vyhrala o dva góly, dajme tomu, tak sa posunie v tabulke na prvé miesto. A ak by zvíťazila o gól, tak síce ešte by na Slovan ten gól strácala, ale v konečnom hodnotení by mala lepšie vzájomné zápasy. Aj keby sa ešte stretnú, samozrejme. O, áno, ešte ich čaká tretia, tretia minimálne teda konfrontácia. V každom prípade pre dobroslovenskej dobro slovenskej ligy fajn. Hovoril si obmenený Slovan. Abena Hrnčar, Rabiu, Mustafič, Ramireza, Šaponič, to je šestica hráčov, ktorá odchádza, alebo teda odišla. Tí nie sú ani samozrejme už na súpiske pre uh, európsku súťaž, pre Európsku konferenčnú, ligu, pre ligu. Finále, áno. Naopak sú tam tri nové posily, ktoré nedávno slovám predstavil, tak tiež no, som zvedavý, dížde, no. ako zapadnú do toho týmu, aj keď Zuberu už je tam dlhší čas. Trénoval so Slovanom v podstate už na jeseň. No som zvedavý, naozaj som veľmi zvedavý, ako sa to celé poskladá. Ten malý, ktorý prichádza je vlastne hrotový útočník, ktorý sa zviditeľnil na jeseň gólom za Hajeka Hlasinky od Polky hriska, ale bol to jeden z mála gólov, ktoré za posledný rok aj postrelil. Čiže, či naša liga a teda bude pre neho takou živnou pôdou, že sa tu rozstriela, že bude preslovan, že zalepí ten otlak, kde tlačí kopačka Slovanistov, lebo naozaj hrotového útočníka, teda respektíve nejakého vysloveného kanoniera, nemá Slovan. Som zvedavý, aby mohol nahradiť práve spomínaný ten ďalší stoper prichádza, ktorý má 1,89 m, je veľmi dobre stavaný. V tom, zápas, v tom nejakom tom interviu, keď boli predstavovaní tí hráči, tak sa netajil tým, že hráčom, ktorý ide na dorast, je, že má rád osobné súboje fyzické, že nevypúšťa nič do poslednej minúty. Tak som zvedavý, ako to, ako to, bude na tom ihrisku fungovať. Ja som veľmi zvedavý, ako dopadne budúco týždňový, alebo už ten, tohto týždňový štart našej najvyššej futbalovej súťaže. Určite sa o týchto zápasoch už aj s radom porozprávame. Ďakujeme za pozornosť, Braňo. Ďakujem. Ďakujem aj a ja prajem pekný deň všetkým. Pekný deň.